Dobre, vymontovať haviče von. Není problém, poďme ideme, doneseme, však na to potrebujeme tak predĺženú 12. Ne, však tu je hore má oný No, kokos. pekné haviče, super. Však ale 12 tu určite nemám. To je 13, ne? 12. Babi, vy už ste mokré, prejdite. Počkaj, ja tu mám, ne? 10 a 12 potrebujem. Už aspoň Ten až nepoužiješ. Ne. Ja to len pýtať, či ho nenáš vysušiť. Oprať, že? Oprať, dám ho Vande oprať. Tu ešte, že všetky doklady sú teraz do piči plastové. Adam, ne, že dáš dole oné ručnú brzdu. Že by sme ho ešte raz vyťahovali? Ešte, že sú všetky doklady plastové dnešnej dobe do toho. Hlavne techničak. Ešte si nemáš peniaze. Mám peniaze. To sa dajú vysušiť. Ich potreba, že? Táto tu je nejaká 15, 16, 17, 14. To podri tá profi Versailles. Hej, kučín. Hej, kučín. Tam by mala byť aj račňa. 12 mám. Ale by ti mohla pomôcť na ona. Čo to je? To Adam hodí. Tam je aj račňa mala. Tu máš desinu. Máš desinu? Nie, to tu je. Na desina by mala byť aj predĺženie, aby si dal káble dole. Ty nemusíš dávať úplne len to povol. Ale kde máš oné? Máš predĺžovať? Nemá predĺžovať asi. Piči, ja som si kúpil novú goru, kurva, ale na čo, neviem. Tak poďme pre ňu. Ináč, tuningový veľ. Ja nechcem ti nehať to auto do piči. A kam ideme ešte? No ale Ja som... vyťahneš ho na vúške. Však chceli sme ten zemník prejsť ešte celý, ne? Ja som ti hovoril, kokot, prečo ideme sem, mali sme ísť dozadu na zemník. A ja som mu hovoril, že poďme na zemník, on že sem chce ísť. Pozrieť bunker. Ale to si, neviem, to nemáš dávať jemu vinu. To Vanda ho riadila na Diaľkovej. To mamka sa spekľala. Vanda bosorovala. Chlapci, natáčame to, dôkazy sú. Ja by som to aj skúsil, ale presne tohoto som sa bál. Kurva, keby som toto utopil, tak chata ma zajebe utopiči. Prvé mi vydržalo mesiac, druhé len 2 týždne. Ale tak no, škoda, Aj spojka už je tak v hajzli. škoda, že si tam nešlo.